Čaute ľudia, tu je Eritrio a vítam vás z nového videa z hry Monoposto, teda fejkového F1. Dneska to bude tá najťažšia výzva, čo v tejto hre si myslím, že môžete urobiť, a to je, že si dáme control mode na ovládanie tabletom alebo pripením mobilom a gameplay training help na nulu, či na nan a opponents level na med. Skúsime, či to pôjde, skúsime niečo uhrať, nejaký dobrý výsledok. A som v tej kvalifikácii a uvidíme, či nám to vyjde, no. Takže je to strašne ťažké, hej. Lebo proste ovládať tým, na čom to vlastne pozrite, je strašne divné. Uvidíme, no. Treba také ládne pohyby robiť, nemôžete nejaké extrémne rýchle, hej. A proste, no, brzda, dobre, brzdačka. No. Hneď druhá zatačka a už som to dojebal. Je to strašne ťažké, je to strašne ťažké. No už mám skoro, no už krednu mám head, polovičku. No, dobre. FPŠka tiež si dám asi sensitivitu, si dám asi na trošku menej. Dobre, ešte je až bars citlivé. To už je málo, či? To už asi málo, oj. Nech tak 12 dve. To už mi píše, že až bars málo. Stále veľmi to tu príde. Dobre, nevadí. Skúsime. Dobre, zatačka. Zase ma bielý kotilo úplne. Takáže zatačka je žltá vlajka, ty ako zvolí mňa. Ježiš. Tak to nebolo dobre. Dobre, nevadí, poďme ďalej. Dúfajme, že aké budeme stať však z druhého miesta, že niečo tam uhrajeme. A že neskončíme hneď na prvej zatačke. Tak poďme na to. Poďme na to. Ticho. Začala sa veľká cena Bahrajnu. Červené sa zasli. Dobre, trošku som sa dostal dopredu. Ešte keby Albona som obehol, no. Nevytlačuj ma. Bože, Albon. To bol brzda, no. Collision. Ježišmária, čo sa stalo? Red flag, ty kokot. Úplne červené auto mám. Ty vole. Tak to bolo prudké. OK. Máme red flag. Season stopped. Budeme začať znova. Výborne. Aspoň máme opravné auto, no. A nezačíname posledný. No, výhodné. Výborne. No a ticho. A máme odštartované. Po červenej vlajke sa znova dostávame do závodu. Nie. Kamo, čo sa deje? Čo sa to deje? Znova sme to dojebli do rici tu. Ale to reálne nebola ani moja vina, ja som to zle ovládal. Proste ten typek to proste nechápem. No ideme ešte raz. Bahrajn. Skúsime kvalifikáciu. Ja by som chcel aspoň jedno kolo. Cieľom tohto videa bude asi jedno kolo zajsť normálne. Už bez havárie a ešte aj dobrý čas, keby bol, by som bol veľmi rád. Skúsim pracovať s tou brzdou nejako, čiže tak brzda. Ja držím brzdu, ale ono to nebrzdí. Ja nechápem, ja držím brzdu a nechápem, prečo to nebrzdí. Mi príde, že tak slabé brzdy máme, alebo nič také. Dobre. Brzda. Toč. Nie. Bože, môžem to stále tak do lici. Môžem to stále tak Nechcem hrešiť. Bože. Dobre, tretí a posledný pokus. Akož toto nevíde. Kašlíme na toto. A proste, no teda už bude závod. Ale proste je to dôkaz toho, že proste je to strašne ťažké takto ovládať. Že buď ovládate šipkami, alebo volantom. Lebo je to extrémne ťažké. No, uvidíme, či bude znova havária hneď v prvej tačke. Aj kašlem na penál. No.
Pane Bože, čo sa to deje? Zase sme to dokadili. Bože. No dobre, tak toto video bolo dokazom toho, že je to fakt extrémne ťažké. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa zase niekedy a čaute.